bábetko. Prečo sme nevedeli o tom, že je tehotná? Kde je Mehmet? Celé hodiny mu volám, ale nezdvíha mi to. Buď si istá, že Mehmet pocíti city, ktoré skrýva. Ako sa mohol stratiť? Pokoj sa. Mali ste pravdu. Nikdy sem nebudem patriť. V objatí hodvábu. Dnes o 21. u vás doma.